Nádych, výdych. Není všetko iba lízať med, veci v mojom živote sa občas poriadne domotali. Sem tam som k tomu prispel svojou negativitou, ale nikto není dokonalý. Urobil som na jednu chybu, ale nebudem tu z toho predsa odpadávať. Nechcem zabíjať svoj drahocenný čas tým, že to budem oplakávať. Čelom k svetlu, tiene sú za mnou, nesústredím sa na negatíva. Zvíťazím nad tým, nech je to hocičo, zdať sa, to není alternatíva. Som si dokonale istý, že veriť tomu, že sny sa plnia, to není moja slabosť. Netrápi ma, čo si o mne hovoria druhý, viem, že to vôbec není moja starosť. Nemanipulujem ľudí naokolo, jediný, koho chcem ovládať, som ja sám. Teraz už viem, že za moje šťastie není zodpovedný nikto iný, iba ja sám. Neberiem to až tak vážne, viem, život je iba hra, ja som hráč, tak sa hrám. All in, vsadzam to všetko na karty, ktoré vo svojich rukách mám. Keď náhodou zabudám, že je to všetko OK, dám si pár bomb. A keď potom otvorím oči, vidím skvelý svet, ako Louis Armstrong. Život je jedna veľká cesta, ale najlepšie na tom je, že môžem vybrať silu. Kráčam ňou s úspevom na tvári smerom k cieľu, cítim dobrú vibráciu. Yo, nádych, výdych, žijem, vibrujem, telo, mysel, duch, nádych, výdych. Všetko je dobré, kým v plúcach mám vzduch, nádych, výdych. Zabávať sa, to je môjim cieľom, dobrá vibrácia, to je ako malá senzácia, som celý v bielom. Oslavujem 24 hodín denne, 7 dní v týždni, pozdravujem Mike Spirit, najväčší medveď v lese grizzly. Nový swag, dobrý pocit, hlava hore, idem proti noci. Celý svet v mojej moci, nezastavíš to, nech hoci kto si. Pozri sem, stále svietim, žiarím jasne ako nikto predtým. Počúvaj to, stále si idem, lepšiu flow má už asi iba Eminem. Ochutnaj toto, malá vzorka, toto je len niečo ako 0,4, ale príde album, senzácia, potom uvidíš, čo je to vibrácia. V plnej sile, Mohamed Ali shit, som už tak vysoko, že nedá sa navýšiť. To už je vysoko aj na pilota, keď je faloš hmota, ja som antihmota. Takýto pravý pilot je vzácny, poď sem hore, život je krásny. Ja si hýrim, vody vírim, nech sa deje, čo sa deje, celý život šírim. Dobrá vibrácia, to je malá senzácia. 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 Mad skill, Mike Spirit, dávaj pozor.